Ahoj, ja vás vítam pri ďalšom videu na tomto kanále a dnes si rozoberieme včerajší zápas proti Sydney FC, ďalší z sérii priateľských zápasov Tottenhamu. Rovno môžeme sa pozrieť na nejakú základnú zostavu. Už tam bolo viac hráčov prvého tímu než v predchádzajúcom zápase v základe. Boli tam nejaké striedania po polčase, takže je to proste taký prípravný zápas, nie je úplne dôležitý. Skončil výsledkom 1-1 a po penáltach Tottenham teda vyhral. A my sa pozrieme na nejaký rozbor, rozoberieme si ten zápas. Hodnotenia hráčov, s niektorými hodnoteniami nesúhlasím úplne. Inak presunuli sme sa teraz na Flash Score, pretože na Footmobe tam nemáme vôbec žiadne informácie. Tady sa môžeme pozrieť na prihrávky, zákroky, obrany a také veci. Takže aby sme to takto rozobrali, že ako vlastne táto 11 hrala, niektorí hrali dlhšie, niektorí kratšie, ale všeobecne by som povedal teda, že Tel výborný výkon, dal aj veľmi pekný gól, na ktorý sa pozrieme, ale celkovo bol nebezpečný. Manor Solomon taktiež ukazuje, že proste on to vie, a ja si myslím, že mal by dostať šancu. Taj Hall zahral veľmi dobre. Tady Rio si myslím, že vôbec nemal dobrý zápas, to hodnotenie podľa mňa nesedí. Archie Gray, Lucas Bergvall, tam tiež si myslím, Gallagher, ten tam mal aspoň myslím dve šance také väčšie, nepremenil to, no presne tak, dve veľké šance nepremenené. Richarlison nedostal sa do nejakej šance, mal tam ale jednu situáciu, proste presoval celý zápas, si myslím, že fajn, takže poriadku. S čím nesúhlasím, tak to je rating Bena Davisa, má 6, čo je teda priemer, nepremenená veľká šanca. Môžeme sa asi na to pozrieť, ale podľa mňa to nebola taká šanca. Hlavne Ben Davis bol dvakrát faulovaný, ani raz to rozhodca nezapískal. Tak pozrieme sa na to, podľa mňa to ani raz teda nebol faul. Keď sa na to tak pozrieme, tak ja si myslím, že celkovo že dobrý výkon. Dubravka taktiež. Myslím si, že ten rating mohol byť aspoň 7, pretože dostal jeden gól, to nebola jeho chyba, tam urobil chybu podľa mňa takaj Archie Gray teda, podľa mňa, alebo niekto tam stratil loptu, ale na tú situáciu sa pozrieme. Inak zákrok jeden minimálne veľmi dobrý, takže si myslím, že ten rating mohol byť vyšší. V 20. minúte, 29. minúte dával gól Tel a my už teda sa poďme tak nejako pozrieť na to, na tie situácie. No tak tu môžeme vidieť tú prvú situáciu. Richarlison vypresoval brankára, ktorý prihral zle. A Tel sa dostal do šance, nezakončil úplne ideálne, ale tá pozícia bolo to trošku ťažšie, takže z tohoto gól nepadol. Aj v zápätí vlastne môžeme vidieť, tady je tá situácia. Matis Tel centruje do 16, tady vidíme Bena Davisa, ktorý by zakončoval na bránu a pravdepodobne to by, som si na 80% istý, že by to skončilo gólom, ale je držaný dvomi rukami vo vápne, padá a nedostáva sa k tej lopte, ktorú by podľa mňa zakončoval. Takže to by bol ten prvý faul, potom sa pozrieme aj na ten druhý. Tu máme ďalšiu situáciu, kde Manor Solomon výborne proste stratil hráča, predribloval, prihral tady Conorovi Gallagherovi, ktorý mal pred sebou veľmi veľa priestoru, ale bola to zlá strela a tady obranca to zblokoval a nebolo z toho nič. Celkovo Archie Gray neodohral veľmi dobrý zápas, tu vidíme, že strašne toto bola chyba veľká, stratil loptu a Sydney sa dostávalo do protiútoku, strel na bránu Dubravkou, výborný zákrok a gólom to teda napokon neskončilo našťastie. Tak a tady je ten druhý faul na Bena Davisa, kde je opäť držaný za dres, stiahnutý a kvôli tomu vlastne nepremenil túto šancu. Nepremenil ju ani Archie Gray. Proste Ben Davis tady bol jednoznačne faulovaný, ja si myslím, že dvakrát dokonca. Podľa mňa to stojím si za tým, že to boli fauly, obidva tie zákroky. Ten prvý na 100%, toto tiež bolo to ťahanie za dres, v Premier League by sa to pískalo. Tak a tu sa pozrieme na tú ďalšiu situáciu. Matis Tel výborne to trafil, lepšie sa to nedalo. Brankár, aj keď ako veľmi dobre tam skočil, ale to sa nedalo chytiť. A
tak vlastne sme zvýšili, alebo teda dali prvý gól a vyhrávali sme 1-0. V tomto zápase ukazujem veľa tých príležitostí a vidíme tu veľa toho videa, pretože bolo tam veľa zaujímavých situácií, ktoré by bolo dobré ukázať. Si myslím, že preto je tu toho toľko. Opäť tu vidíme Manora Solomona, ktorý tady brana sa tu rozpadla v Sydney a Conor Gallagher tady mal pred seba len jedného brániaceho hráča, vystrelil a trefil tyčku. Takže ani toto neskončilo ďalším gólom pre Tottenham. Tak a to by bola prvá polovica zápasu. A my sa teraz pozrieme na druhú polovicu, na hráčov, ktorí prišli a povieme si, ako hrali. Po polčase vystriedal Takaj, aj keď podľa mňa k tomu druhému gólu viedla práve jeho chyba, tak opäť výkon dosť dobrý a na to proste, že sme ho pravdepodobne všetci odpisovali, že už proste nemá budúcnosť v Tottenhame, tak on ukazuje, že nejaká tá kvalita tam je a možno Roberto De Zerbi z neho urobí stopéra, ktorého by sme v týme potrebovali a chceli, pretože v prípravných zápasoch vôbec nehrá zle. Rovnako ako Malachi Hardy. Tady má tedy rating 6,5, ale taktiež prihrávky 89%, ale to je, povedzme, že dá sa to na to, koľko prihráviek urobil. Ale tiež v prípravných zápasoch hraje veľmi dobre. Opäť Luka Williams-Barnett, ja si myslím, že fantastický výkon. Opäť, keď sa na to pozrieme, 2 z 3 súbojov, prihrávky, no tak on sa púšťa do takých riskantnejších prihráviek, ale zabojuje o tú loptu, posnaží sa ju vždy vyhrať. Má tady len jednu získanú loptu, ale kľúčové prihrávky 2, to vlastne posielal spoluhráčov do 2 šancí, nie úplne veľkých šancí, ale boli to šance, z ktorých mohol padnúť gól. Ja si myslím, že veľmi, veľmi dobrý výkon opäť. Ja by som ho rád videl aj normálne v sezóne Premier League v prvom týme, minimálne na lavičke, namiesto Madisona. V pohárových zápasoch na 100% by mal dostávať šancu a postupne mu dávať tie minúty, pretože on zatiaľ v každom z tých zápasov hral veľmi dobre, si myslím. Takže strieľa na bránu, proste strieľa, snaží sa strieľať. Tady sú strely mimo bránu, zablokovaná strela, ale proste skúša to tam. Raz trefil brvno Luka Williams-Barnett. Famózna strela to bola. Mohol to skončiť gólom úplne v poriadku, takže opäť veľmi dobrý výkon. Nastúpil aj Tonali. Tonali klasický, proste stabilný výkon, prihrávky, taká šestka klasická, ale púšťal sa aj dopredu a myslím, že tiež tam vystrelil na bránu. Bola to taká skrytá strela spoza vápna, brankár mal s tým problém. Hugh musí odísť. Scarlett, tak ja si tu nemyslím, to on podáva strašné výkony, aby som sa k tomu ešte vrátil, že prečo som to povedal. Scarlett, neviem, no, ja si myslím, že by sa mal on posunúť inám trochu ďalej a nestrácať svoju kariéru. Má 22 rokov, ale 21, nemal by strácať svoju celú kariéru v Tottenhame tým, že sedí na lavičke. A nastúpil aj Andrew Robertson, famózny výkon, naozaj veľmi dobrý výkon. A tým ostatným sa nejako vyjadrovať nebudem, nevyčinievali tam nejako. My sa poďme pozrieť na ďalšie nejaké situácie z druhého polčasu. Tak, tu už vidíme, Luka Williams-Barnett presuje a podarí sa teda Tonalimu získať loptu, posunúť to na Richarlisona, ktorý posúva na Luku a ten mierí do 16-ky a tady je to brvno. Veľmi mohlo to tam zapadnúť, veľmi dobrá strela si myslím a opäť proste pohrozili sme. Veľa šancí sme mali, nepremenili sme ich teda úplne, ale ja si myslím, že herný prejav by bol určite pozitívny. Tak a tady uvidíme situáciu, z ktorej vlastne sme dostali gól. Hráč Sydney sa snaží prihrať sem na nabiehajúceho hráča, tu je Takaj,
ktorý tú prihrávku zablokuje, akože tak tomu nemôžeme mať za zle, blokoval to, ale odkopol to tak nešťastne, že vlastne nahral priamo, Hardy sa potom nenačiahol, možno by to ani nezachytil, nahral to priamo ďalšiemu hráčovi, Dubravka vybehol, tady už nemal čo urobiť a padá gól. Tak a to by sme mali vlastne všetko z riadneho hracieho času. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, očakávané góly, dvojnásobok, držanie lopty 58 proti 42, striel 18 proti 7, je jednoznačná dominancia, musím povedať. Ich strely na bránu boli z diaľky, rohy nejaké, nebolo to nič moc teda, ale tak to nemôžeme čakať od Sydney FC, že bude hrať ako nejaký veľkoklub. Veľké šance 6 proti 2, myslím si, že tých gólov naozaj 6 padnúť mohlo. A tam boli tie šance a naozaj tí hráči nepremenili. Gallagher 2 veľké šance, Davis tady má teda pripísanú jednu, aj keď tam si stojím za tým, že bol faulovaný. Archie Gray má jednu, aj tu niektorí hráči, Hugh, ten má 2, takže proste naozaj katastrofálny výkon od neho a už by sme ho, dúfam, že ho neuvidíme že už dáme šancu niekomu inému si zahrať a napríklad, že Solomon dostane napríklad 90 minút, pretože on, myslím si, na ňom to je myslím vidieť, že on chce ukázať, že naozaj to dokáže proste hrať za Tottenham a že je proste na tom krídle naozaj dobrý. A my na krídlach všeobecne máme veľký problém, hlavne na tom ľavom. Tam teraz zasa Tel, musíme povedať, že za túto predsezónnu prípravu hraje fantasticky. Takže otázka je, že či sa Víňa naozaj potrebujeme, ale samozrejme, že tých krídel máme málo. Odobert je zranený, Simons, počítajme ho ako, že tam zahrá na tom krídle, tiež zranený. Kudus bol dlhodobo zranený, ale to je pravé krídlo. My pravé krídlo máme vlastne len jedno a to je Kudus. Takže ten Solomon, ja si myslím, že naozaj on má zmluvu ešte na 2 sezóny, takže ja si myslím, že mali by sme si ho nechať minimálne tú jednu sezónu. My poďme teda na ten rozstrel. Nebudeme si púšťať každú penáltu. Pustíme si 2 veci. Dubravkov zákrok pri tej poslednej penálte a penáltu Luku Williamsa Barnetta, pretože uvidíte sami a vám opäť do popisku dám video celé oficiálne Tottenham, čo má na svojom YouTube kanále, to čo sme pozerali. Môžete si to pozrieť celé, naozaj tento zápas bol zaujímavý. My sa teda poďme na to pozrieť. Ešte v rýchlosti Donley nepremenil penáltu, ale ja si myslím, že tiež nemá, ne kvôli penálte, ale celkovo kvôli tým herným prejavom, ja si nemyslím, že on tu má budúcnosť nejakú v tom klube. A on už má 22 rokov, to už nie je talent. To už nemôžeme označovať za talent. Mali by sme sa ho zbaviť čo najrýchlejšie, aspoň do toho championshipu za tých pár miliónov. Je to hráč z akadémie a potenciál, ja už naozaj nevidím. Minulú sezónu, predminulej sezóne, čo odohral v Leyton Orient, tak tam naozaj hral výborne, ale minulú sezónu sme ho videli na hosťovaní v Stoke a v Oxford, myslím, že to bol katastrofa. To boli katastrofálne výkony. Tak a my sa poďme pozrieť na tie penalty. Tak. Ako prvý, to musíme povedať, prvý išiel kopať penáltu Luka Williams Barnes v 17 rokoch. Išiel kopať penáltu a my sa pozrieme, ako tú penáltu kopol, pretože to je teda úctyhodné a akože sebavedomie musí mať na vysokej úrovni, pretože uvidíte sami, pozerajte na to, proste lob do brány, proste ja si myslím, že fantastické. Tak a tu už vidíme zákrok Martina Dubravku. Fantastický zákrok, naozaj. Tá penálta nebola nejako úžasne kopnutá, ale zákrok to bol dobrý, nebolo to úplne po zemi, takže nestačilo sa len hodiť na zem, chcelo to trošku sa preletieť, chytená penálta a preto vlastne hovorím, že ten rating 6,7 je podľa mňa málo, že aspoň tú sedmičku mať mal.
Tak, ja ďakujem, že ste to pozerali až do konca a pre dnešné video sa teda rozlúčime a uvidíme sa pri ďalšom prípravnom zápase, ktorý bude najzaujímavejší a to bude proti Chelsea a tam si myslím, že uvidíme aj nejakých možno fanheke, fan. Uvidíme tam podľa mňa aj takýchto hráčov hrať zo základnej jedenástky a uvidíme. Ja si myslím, že tam sú šance. Ja vidím naozaj túto sezónu optimisticky. Ja ďakujem, že ste teda dopozerali a prajem vám pekný zvyšok dňa.